Dneska si ukážeme, to bude na tvojom kanále. Povedz niečo. Povedz niečo, Sebko. Ale veď si vravel, no tak toto je fakt, že do tohto. No tak ideme natáčať video Giant Alexovi. Áno. Takže Giant Alexovi, teraz si vytvoríme seed, to bude na tvojom kanále, Sebko. Ja nemám kanál, ale dobre. Ale na mojom kanále, ale mňa väčšinou sledujú akože Angličania, tak ak si tu pozrieš slovom, to je dobré, ale Angličania ale Španiel. Počkaj. Dávam si seed, aký budeme si seed? Počkaj, ja musím to nájsť, viem ako. Poviem ti, aký to je seed. Dobre, seed. Čakať, nič nedávaj. Nič nedávam, dobre. D, A. Dobre. No, tak. No. Fuj. Tak to si myslím. Ja to zastavím. Tak to už máme asi zadané, ľudia. Takže... Počkaj, musíš dať Temples. Čo? Temples. Toto. No poď ešte a toto. Myslím. Počkaj, nie. Počkaj, ako? A čo? Hej. Ale ako mám dať... Creed. No dobre. Okay, takže... Ale aj ty máš hrať Minecraft, nie? Ja nebudem hrať. Prečo? Neviem. Ale veď sme mysleli, že spolu budeme hrať Minecraft. A rozbalil si ten darček, čo si dostal od nás? No, ešte chvíľočku, lebo teraz natáčam. Ale veď, počkaj. Ne. Čo? Ty si s Giant Alexom tu bude hrať. Áno, počkaj, ale ja som tu, aký ty bude? Počkaj, ja tu budem... Tu máš vesničku. Áno, vesnica, počkať. Ale ty máš ten survival, takže iba hľadajme a on sa tak že vieš ako je, keď pôjde spať, tak on sa a choď na nejakú horu. Proste choď na nejakú horu. Áno, ale ja som v tvorivosti, ja môžem lietať. No, tak choď na horu nejakú, nájdi nejakú veľkú horu. To mám od toho Hailovca. Od toho Hailovca. Počkať, vráť sa tam. Tam ešte, do boku. Som tam niečo videl ako láva, ale môžeš hľadať. A vieš čo, ale väčšinou sa Hailovci stalo, že tu preblikol taký on, že bol tam v tomto zemuni, že taký a napísal taký komentár a spomalené, tu ho vôbec nevidím, takto a tu Giant Alex prekúkol a tak spomalené. A on iba prekúkol tink a proste nič. Takže vieš čo, že... Poďme hľadať jejda. Som nechcel. No, počkať. Jaj, dobre, môžeš. Čo počkej? A to je nejaký pozdol. Pozdol. Počkej, ja sa môžem ukázať. To si môžeme dať, takto som chcel povedať, že tu mám tohto Herobrina, ten už mi nefunguje, to si nemôžem dať, ale môžem hrať ako Herobrine a Giant Alex, že? Radšej to neskúšaj, vieš? Prečo? Počka, to čo je? Vidíš? Áno, to je... Počkaj. Ale to je... Poďme hrať radšej. Počkaj. Budeme hrať ako... Nič, môžeme hrať ako Herobrine a Giant Alex, dobre? Môžem si k tebe sadnúť, že sa trošku posunieš? Áno, ale ja som trošku nervózny, že mi to crashne Minecraft trošku, že čo? Že mi to crashne Minecraft, že proste už mi nebude fungovať nikdy, lebo ja som si tie svety platil, kámo. Poďme takto. Kámo, ja som normálne Herobrine.
Proste nejakú horu musíme nájsť. Ježiš. Však to nie sú kamoši. Počkaj. Je tma. Tak ja môžem prepnúť tmu. Môžem prepnúť tmu? Hej. No a musíme hľadať. Lebo som Herobrine, tak ja môžem robiť hoci čo len čo chcem, že prepnúť tmu a tak, vieš. Tam preblikol Giant Alex, či čo? Nie, to sa mi asi iba zdalo, ale neviem. Nie, nič. Nie. Ideš naspäť. Čo nejdem naspäť? Viem, že ja mám ísť na... Nechoď z toho oceána, choď. Počkaj, ale áno, dobre, mám... Čo? Ale ešte Giant Alex, že kde je tá hora, joj? No, volal ocino Sepko, takže že môžeme hrať iba 5 minút. Tak dúfam, že nájdeme Giant Alexa za tú chvíľku. Lebo ak ho nenájdeme, tak video... Počkaj, poď. No tam. Nie. Ešte. Sem. Týmko nič nerob. Takto sem poďme radšej. Tadiaľ to poďme niekde. Kde? Ježe, tu je hora. Tak nič. Dobre, tak skús pohľadať tú horu, ale rýchlo, lebo za 5 minút. Už ideš domov, nie? A ideme na ďalšiu. Počkaj, sorry. Prosím, že nejaký svet tu bude, musí byť. No, to sa mi páči, poď ešte. A to ti tam počuje, že šepkáš. Ten rekorder je silný. On zachytí všetky tie... Tam je portál. Počkaj. Tam je portál. Čo? Tam je portál. Dobre, hľadaj ďalej, ale ak ten portál chceš aktivovať, že ešte som počul taký kľúč, že taký mýt, že keď aktivuješ portál na sídu Alexa, tak môžeš sa zobraziť uprostred toho portálu. A neviem, či to je fake, alebo nie. Tak to vyskúšam. Dobre, tak rýchlo. Obsidian. Ja dám v angličtine. Tak. To neviem, či by to fungovalo, ale... Fully... Aktivoval sa a ten Halo-vec, to nebol Halo-vec, ale on bol iný youtuber a on išiel takto ďaleko a potom z ničoho nič on sa tam zobrazil a celá hra mu vypadla. Tak to neskúšajme. No. Mám ešte raz prepnutú noc. Áno, to už netreba. Tam je creeper! Tam sa kúpe vo vode. Počkaj, ja ho môžem zapáliť. A vo vode nič neexploduje. Nic sme nenašli. Škoda. A môžem ešte raz prepnúť noc? To Teda? netreba.
Tak skús hľadať tú horu. A počkaj, toto som ti chcel ukázať. Aha. Elipot jelly. Počkaj. A tu si môžeš dať aj rýchlosť. Tak ďakujem. Ja za čo? On sa tak pred setmením, že vieš, ako to myslím, zjavuje. Čo? Že keď bude noc, že prichádza noc, tak on sa tedy zjaví. Áno. Tak môžem prepnúť aj to zatmavenie toho slnka, dobre? Chceš? No, toto. No, musím ja hľadať. Tu si dám rýchlosť. Chceš rýchlosť? Aha. Ja viem, tu nebude asi. Vieš prečo? Lebo je tu iný ten biom. Prečo? Lebo, veď on si stiahol, vieš, takú jednu vec a on sa tam zjavuje, ale... A tu bude vesnica. Niekde by tu mala byť. Počkaj, dostal Ja som som sa nápad. zlakol. Kde si sa zlakol? No teba. Prepáč. Hora. Je to hola. Počkaj, ale to slnko ide hore a hore, tak musíme západ slnka, dobre? Dáme západ slnka. Áno. Ja musím ísť hore. On by sa tu mal zobrazovať. Tak. Ale že by nás mal sledovať. A do koľko? Tak, kde si? Giant Alex. Tu vyčkáva. Počkaj, a tam je niečo, vyzerá byť pokazenie. Poďme tam, možno, že to ten Giant Alex urobil. Počkať, to je dosť divné. Však piesok nemôže stáť. Nie? Nemôže stáť. Ale to je také iné, že tento piesok nemôže. Áno, viem. Ale ja viem spraviť. Ale... Tak to sú tie hory. Keď ich potrebujem, tak oni tu nie sú. To je divné. Tak čo? Tak tu už asi... Počkaj. Čo? Že inak, ale ja keď som Herobrine, tak ja viem spraviť aj to, aby ten piesok držal vo vzduchu. Chceš to vidieť? Či nie? Dobre. A ja ti môžem... Počkať. Ne. Pozri sa na to. Ja to viem, to je prokleté! Pôjdem už. Nie, to je prokleté! Počkaj, ja to urobím a ja nájdem Giant Alexa. Lebo to už poznám, tak ahoj. On už ide, neviem. Ja som povedal, že Ale ešte tu môže zostať, počkaj, tu. Tu je ten kríž, počkaj. Obidvaja, také isté. No, počkať. A je tam jedna vec prokletá. A vieš, aká, že je to taký, my hľadáme takého veľkého krvavého Alexa. A našli sme tento kríž. A tento kríž je znak, že Alexa na takom jednom inom svete. Takže... Čo? To je toto detský? napísalo. Či čo?
Že ono, punč. Týmko, ty máš tu, Bla bla dobre? bla. Týmko. To nás vyhodilo z hry. Prečo? To bol ten Giant Alex. Podľa mňa. Tak skúsime ho ešte raz, ale ono mi to nechce dať do tej hry. A prečo Týmko, sme ho nevideli? Tu máš detský punč, hej? Ale ja som ho chcel Podľa mňa bol za nami. Ja by som ho chcel tým divákom ukázať. A ukázal si videa Sepkovi tvoje na YouTube. Čo? A prečo ma to vyhodilo? A on ma to nechce pustiť do toho sveta. Čo ja budem robiť? Ukáž mu tie videá. Sa mi zase... výborný punč. A bola si za nami ten Giant Alex, tak čo, ale tak ja ho chcem divákom ukázať. Toho Giant Alexa. Počkaj, Minecraft nereaguje? Čo? What the... Čo? Čo sa to deje? Dobre, tak čaute, ale asi ste ho videli, tak počkaj. Čo?